Čaute všetci, moje meno je Takačko a ja vás vítam pri mojom druhom, ale pre mňa už treťom videu z hry Clash Royale. Ja som natáčal druhú epizódu a potom som zistil, že sa mi to neuložilo. Takže čo sa stalo v minulej časti? Otvorili sme si Silver Chestku, kde sme nedostali moc dobré veci. Ani moc nie. Takže a potom sme dostali ďalšie 3 Silver Chestky a 1 Gold Chestku. Máme 119 trofejí a Crown Chestku sme si už otvorili. Takže tak, dostali sme Spear Goblinov a tých som dal na miesto Goblinov na konci videa som vám tam povedal, že píšte do komentárov, aký deck mám použiť. Tak, nevyšlo. Sklamala ma táto aplikácia, čo tu natáča. Lebo to bolo dosť dobré video. Som vyhral každý zápas okrem jednej remízy. Tu vám to aj ukážem. Výhra, remíza, výhra a výhra. Takže som vyhral 4 a 1 remízoval. Tak, ďalšia arena je 400 trofejí plus, čo je tako veľa. Lebo tu je ďalších 400 do areny 3, tu je 300. Tak poďme ďalší battle. Crown Chestku nemôžeme teraz dostať. Tak, poďme len tak. V Royal TV nie je nič nové. Dáme battle. Nevadí mi, že za výhru nebudeme dostávať čestky. Ideme. Tento hráč Iker má o 2 trofeje viac ako my, takže je lepší. Určite. Tak začneme s Giantom a mini píkou. Aj on začal s Giantom. Takže, a tam dá aj Baby Dragona, takže Bomber a mušketierka. Tento to vie dosť dobre hrať, lebo to tu naspamoval úplne. Spear Goblini. Skeleton Army. On tam dal mušketierku. Som dosť sklamaný, že sa to video neuložilo, lebo bolo to dobré video. Tak, mini píka. Mini píka robí dobrý damage. Nemám tam čo dať, takže Bomber. Musím si počkať na mušketierku. Treba zabiť toho Baby Dragona rýchlo. Dobre, vyhráva 1-0, nevadí. Minúta dačo do konca. Minúta a pol. Tak začneme s Giantom. Našetrieme si elixír na Skeleton Army. Prosím, nech tam nedá zas Baby Dragona. Výborne. Spear Goblini. Ale dali sme mu jednu towerku. Spear Goblini tam musia zabiť. On tam dal za Skeleton Army. Bomber. 60 sekúnd dostáva. Mušketierku tam postavíme. Mini píka. 2 mušketierky tam on dal. A ja tam dám jednu Skeleton Army. Bum, všetko mi zabil fireballkou. Nevadí. Nie, dal som Bombera moc blízko nich. Neurobil tam žiaden damage. Mušketierka. Skeleton Army takisto. Bum, bum, bum. Trochu to tam je prespamované. Bomber. Prosím, nikto neho nezabije.
toto asi prehrám. Asi určite. Áno. Nevadí, pôjdem ešte 2-3 battle. Minus 1 trofej. Hovoril som, je lepší odo mňa. Tak nič sa nedá robiť. Bol iba o 1 trofej lepší, prepáčte. A teraz už je o 2. Aj o viac, lebo vyhral, takže... Tak. Nemám tu moc veľa zvyšných kartičiek, ktoré by ste mi mohli povedať do komentárov, ale napríklad erovsky sa dajú použiť, archerky, gobliny, neviem. To sú lepšie skôr tí spear gobliny. Ja asi použijem tie erovsky teraz namiesto fireballky, lebo ja fireballku skôr mám na to, aby dokončila tú jeho vežičku, keď má málo HP. Ale erovsky sú lepšie, keď tam naspamuje skeleton army a tak, takže erovsky idú na miesto fireballky. A poďme ďalší battle. To je zatiaľ najdlhšie, čo som ich hľadal, super. Alex 3, 5, 6, 8. Idem ho poraziť, lebo som nahnevaný kvôli tomu videu, takže mini píka, skeleton army. Má šípy, takže a on ich našťastie použil. Giant. No ale on použil aj fireballku, ktorou mi zabil skeletonov. Takto spear goblini. A ja tam dám bombera. Boom. Erovsky teraz netreba použiť. To je zbytočné. Vyhrávame 1-0. Mini píka. A ja tam dám mini píku, ale ja na 2. Sorry. Skeleton army. Prosím, nech tam. A za šípy použil hneď predtým, ako som ja dal skeleton army. Takže to je dobré. Počkám si chvíľku. Dám tam gianta. Počkám si na elixír. No tak tam nedal tam skeleton army. Dobre. To mi neprekáže. Bomber. Nie. Šípy. Prosím. 47 ešte lepšie. A teraz tam dal skeleton army. Skeleton army proti skeleton army. Bum, spear goblini. Áno. Vyhrali sme 3-0. Plus 30 trofejí, takže sorry Alex 3, 5, 6, 8. Alebo ako si. Tak, chýba nám 25 XP do ďalšieho levelu, aby sme sa mohli pridať do nejakého klanu. Turnamenty sú až od levelu 8. To by som chcel dosiahnuť, lebo dajú sa tam vyhrávať dosť dobré ceny. Friends. Ja som môj jediný kamarát. Mám 5 výhier, 103 trojkorunové. Moja najobľúbenejšia kartička je Ževra Giant. Ak viete, ako sa mení najobľúbenejšia kartička, tak mi to napíšte, lebo neviem, či to je moja najobľúbenejšia. Nevadí. Zatiaľ nič som nedonatol. Našiel som 11 kartičiek zo 63. Toto je môj deck. 3,4 kost. Čo je dosť dobré. A dokáže aj nejaké tie súboje vyhrať. Poďme ďalší battle. Toto bude asi posledný, alebo potom ešte pôjdem ďalší. A idem proti nejakému čínskemu hráčovi. Proti tým nehrám.
proti tým nehrávam moc rád, lebo sú dobrí v tom. A on má Skeleton Army. Ja som tam dal Gianta, super. Bum. Jeho taverke ostalo 214. To ma vôbec neteší. A Erovsky som už minul. Jeho bomber ma tam štve, tak tam dám svojho bombera. Bum. On má Baby Dragona, musí si počkať na mušketierku. A teraz si počkať na šipy. Rýchlo. Prečo nie? Oni sa dajú hneď potom, ako mi zničia väžu. Knight. On má mini píku na dvojke, tak ako ja. Takže počkám si na Skeleton Army. Bum, mini píka zomri. Aj ty Knight zomri. On tam dal bombera. Ja tam dal tiež bombera. On ho má na trojke, ja ho mám na trojke taktiež. Takže obaja sa zabili. On tam dal Baby Dragona zas. Nemôžem prehrať. Tak, musím mu zničiť tú jednu väžu. Double Elixir, mini píka. Ideš tam. Skeleton Army. Na štípy moje, poďte. Bum. Teda mne zase neostalo nič. Jeho taverke ostalo 158. A to nie je dobré. To nie je ale vôbec dobré. Lebo on teraz dá jednu on mi dá teraz King's Towerku a som úplne KO. Áno, porazil ma. GG. Smutný smajlík. Myslím, že toto bude všetko pre toto video. Jak som už hovoril na začiatku videa, napíšte mi, aký deck mám použiť. Takže píšte mi komentáre, dávajte lajky, odoberajte. Ja sa s vami lúčim. Zatiaľ čaute.